V sobotu 16. júna mohli Holíčania opäť obdivovať krásu starých veteránov. Posádky so svojimi historickými vozidlami v rámci súťaže 1000 mil československých predviedli v Holíči už po tretíkrát svoje obdivuhodné stroje. Na spiatočnej jazde z Bratislavy do Prahy ich čakala prejazdová kontrola v závere exhibičného okruhu pri Holíckom zámku. Hlavným cieľom je prejsť tú trať, je to teda 1000 míľ naozaj, v časových intervaloch, ktoré sú vyčlenené po prejazdových kontrolách s čo najpresnejším časom. Takže je to o presnosti jazdy. Tak medzi také unikáty, ktoré tu boli, tak bola séria Bugatti, ktoré tu boli. Sú to závodné auta, priamo ktoré jazdili na okruhoch a mali sme možnosť ich vidieť priamo aj tu na ceste, ako drivovali, ako jazdili. Je to konkrétne typ Praga Minion 5. série. Rok výroby 1916, takže Rakousko-Uhersko, je to 2,3 litru, čtyřválec, je to jenom jediný kus, protože jich bylo vyrobených pouze 100. Jedinečné historické veterány najrôznejších značiek budú môcť na ďalšom ročníku súťaže 1000 mil československých obdivovať ľudia v Holíči zasa o rok. Keď sme sa rozprávali pred chvíľočkou s organizátorom, ktorý bol súčasťou toho závodu a prechádza si tú trať, tak vyjadril svoj obdiv a poďakovanie s tým, že by chcel aj na budúci rok pokračovať tejto tradícii.